Ahojte, ja vás zdravím, ďalšie video na našom YouTube kanáli. Dnes znova produktové video a dnes celkom zaujímavé. Prečo? Pretože táto kamerka je raritná v tom, že ešte nie je vydaná. Kameru nenájdete na internete, nemá datasheet, je to ozaj prototyp, ktorý sa nám podaril v rámci československého trhu stiahnuť, aby sme mohli ako prvý otestovať. Čo dokáže? Pozrite sa na jednu zaujímavú vec. Tá kamera má 3 objektívy. Tie 3 objektívy predurčujú na to, aby bola určená ako ochrana perimetra až do 100 metrov. Vďaka týmto 3 objektívom vidíte objektív vzdialené 15 metrov, 50 metrov, ale rovnako tak 100 metrov. Ak vás kamera zaujala, poďte ďalej sledovať. Na začiatok sa poďme pozrieť na hardware tejto kamery. Najdôležitejšie samozrejme 3 objektívy, každý zazumovaný na inú vzdialenosť. Práve preto, aby bolo schopné tá kamera identifikovať objekty ako na 15 metrov, tak na 20 metrov, tak na 50 metrov, tak na 100 metrov. IR prísvit zo spodu, reproduktor na to akustické upozornenie v prípade poplachu. Veľmi zaujímavá vychytávka je vodováha na vrchnom kryte. To znamená, keďže skutočne sa hráme o to, aby tá kamera bola veľmi dobre naštelovaná, tak vy ju pomocou tej vodováhy umiestnite tak, že aj v horizontálnom, aj vo vertikálnom smere bude v poriadku. Samozrejmosťou je buď externých 12 V na napájanie, respektíve PoE napájanie, ale celkom zaujímavá vec je externých 12 V. To znamená, že ak chcete v prípade poplachu zopnúť napríklad nejakú sirenku alebo nejaké svetlo, tak to môžete bez problémov urobiť. Po úspešnom prihlásení do webového rozhrania môžete vidieť, že veľmi jednoduchým spôsobom nastavím montážnu výšku tej kamery. Ako som spomínal, 3 až 5 metrov. Mysleť na to, že tá montážna výška tam musí byť zadaná práve vďaka tomu, aby tá AI, ktorá je zabudovaná v tej kamere, dokázala vyhodnotiť tie objekty správne. Čo je dôležité, môžete si všimnúť, že keď nastavujem nejaké to inteligentné pravidlo, tak to pravidlo nastavujem len na jednom objektíve. Vďaka tomu, že tá kamera je skutočne vertikálne, horizontálne umiestnená presne tak, ako má, že tá kamera vie, aká je montážna výška, tak nemusíte na každý ten objektív nastavať samostatne to pravidlo. Vy ho nastavíte na ten prvý a to AI to automaticky dopočíta aj na ten druhý a tretí. To znamená, pre nás je jedno, či tá osoba je 15 metrov, 50 metrov alebo 100 metrov od tej kamery, skutočne ju vieme bez problémov identifikovať. To, že každá kamera funguje dobre cez deň, to je samozrejme. Táto kamerka však funguje veľmi dobre aj v noci. Práve preto sme si urobili nejaké nočné testy, kde som vám chcel ukázať, ako dobre tá kamera detekuje osoby vlastne na 50 metrov. Tuto môžete vidieť, že vlastne nachádzame človeka úplne bez problémov. Tuto máme ďalší záber na 75 metrov. To znamená, vidíte, že sa osoba hýbe zľava doprava. Je to veľmi jednoduché, automaticky spustený poplach a zase, keď máte nastavené pravidlo, tak aj ten speaker, ktorý je priamo zabudovaný v tej kamere, môže pípať. A tuto už môžete vidieť osobu na 100 metroch. To znamená, skutočne tá kamera vidí na 100 metrov. Aby ste mali predstavu, aký tá scéna ako vyzerala, tak tuto mám záber zo svojho iPhoneu, kde môžete mať vlastne takú referenčnú hodnotu, aby ste videli, že skutočne to bola tmavá scéna, že to nebolo nejaké pomocou pouličného osvetlenia nasvietená scéna, ale skutočne tá kamera vidí veľmi dobre vďaka tomu infračervenému prísvitu a ten infračervený prísvit je pekne rozdelený na všetky 3 objektívy. To znamená, ani jeden objektív nie je tmavý. Môžete si všimnúť, že skutočne všetky 3 vlastne sú rovnako nasvietené. Možno ešte pre zaujímavosť, tuto môžete vidieť aj záber na nejaké pole, to znamená, aby nebola možnosť odrážania toho IR červeného svetla z asfaltu, tak tuto je skutočne záber na pole. Osoba je vzdialená 80 metrov a vidíte, že bez problémov tá umelá inteligencia v tej kamere zapôsobila a vlastne osoba bola deteknutá a bol spustený poplach. Pre dnešok je to všetko, ja vám ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa vám kamera páčila. Veľmi dlho som čakal na nejakú kameru, ktorá dokáže pokryť vlastne celú dĺžku perimetra. Štandardne sme mali buď kamery s dlhým objektívom, ale vtedy samozrejme bol veľký mŕtvý uhol, alebo naopak sme mali kameru so širokým objektívom, ale vtedy bola nevýhoda, že tá detekčná vzdialenosť bola nejakých možno 30-40 metrov. Konečne naši vlastne vývojári vymysleli takúto perfektnú kameru, ktorá teda bez problémov detekuje na 15 aj na 100 metrov vďaka trojrôznym objektívom a určite verím tomu, že to bude bestseller na akékoľvek ochrany perimetra.